Lebo my sme vždycky vedeli, že on to bude najlepšie. No. A že vždycky niečo vyhrá. No. On bol športový talent, on hral výborne futbal, on hral výborne tenis, hral výborne hokej. Vo všetkom dominoval, on všetky súťaže vždy vyhral a to bolo proste vidieť, že on sa pre ten šport narodil. Puku sa dostal Demitra a Delovkov vyšiel na 3-1. Sezóna pre mňa skončila, tak teraz sa hlavne chystám do tej Ameriky a uvidím, jak to dopadne. Dedo mu kúpil Korčule a sa vydarilo. Demitra hovorí, čo to je tak, keď som našiel lepšie do štatistiky, nie je slova, hovorí, wow. Pre mňa to bolo vlastne americký sen. Tá hokejová inteligencia u ňoho bola cítiť v každom jednom rozhodnutí. Jednoznačne Paolo bol náš najlepší hráč. Paolo Demitra! Gól! Je rozhodnuté! Moja podmienka bola doviesť medailu. Som rád, že sa mi to podarilo. Paolo v šatni samozrejme patril k tým, ktorí mávali hlavné slovo. On bol taký náš líder. Vždycky Paolo dobre zladený, na to si potrpel. Oh, his fashion? Terrible dresser. He was a terrible dresser. Ako by bol na hľade kreatívny, tak vedel byť kreatívny aj na týchto žúroch. Palinov najväčšej eufórii. Na druhý deň prišiel úplne holý. Tak to bola taká hanba dosť. Vedel požurovať veľmi dobre. He's a funny guy. One of the most special guys in the world. Toho 16. augusta som ho odviezla a vlastne odtedy som ho už potom nevidela. Взлетный!